Viac ako 700 000 slovenských žiakov dnes vstávalo o čosi smutnejšie a ťažšie, ako to bolo v predchádzajúcich 2 mesiacoch. Niektorí si možno aj poplakali, iní sa tešili. Realita a kalendár však nepustia. Začal sa ďalší školský rok. Jedným zo študijných odborov, na ktoré sa čoraz viac kladie dôraz v našich školách, je aj kritické myslenie. My teraz spojíme obe témy do rozhovoru s mojimi dnešnými hostiami, ktorí sa už niekoľko rokov venujú téme vzdelávania a rozvoju charakteru a kritického myslenia, s pani Miroslavou Duránkovou a Martinom Luteránom. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Na úvod veľmi široká otázka. Dnes sa teda začína nový školský rok. Čo to znamená pre vás, ako sa vám dnes ráno vstávalo, s akou víziou do tých ďalších mesiacov? Tak asi s tým, že čaká nás celkom náročný september. September je väčšinou taký veľmi ťažký mesiac pre učiteľov a pre školy. A s tým, aby sme začali náš program na školách, tak aby sme čo najlepšie podporovali týchto učiteľov. Takže asi s touto vidinou, ale zároveň, neviem povedať ešte. A myslíme na všetkých tých žiakov, študentov, mladých a učiteľov, ktorí nám budú zverení tento rok. Že v niečom je to vzrušujúci čas, lebo vieme, že tento rok sa dotkneme životov možno 1500 ľudí. Takže to aj zodpovednosť, aj radosť. Ano. Dá sa hovoriť o nejakých trendoch? Vyvíjajú sa tí mladí ľudia, tie deti, tí študenti, smerujeme niekam k lepšiemu podľa vás? Tak nechceme tu nejaké katastrofické scenáre asi vyvíjať. Každá doba má svoje výzvy, každá generácia a každý človek si musí prejsť niečo v živote, položiť tie isté otázky. Samozrejme sú tam nejaké odchýlky, áno, môžeme hovoriť o tom, že tie dnešní mladí ľudia sú trochu krehkejší, ale aj my, aj oni si museli klásť nejaké podobné otázky. Kto som, prečo som tu, kam smerujem, o čom je ten život, a to sa nemení. No, tí starší ľudia väčšinou hovoria, že tá aktuálna generácia je úplne najhoršia zo všetkých generácií, ktoré existujú. A nikdy to vlastne nie je pravda, takže asi máme nejaký taký, že pozitívny odkaz pre týchto ľudí. Ja si myslím, že treba presne ostať pozitívnymi, odkedy však už dlhé roky pracujeme s učiteľmi na školách a so žiakmi. A keď sme s nimi začali takto intenzívne pracovať na dennodennej báze, tak vidíme, že to nie je také zlé so slovenským školstvom, že stále sú tam úžasní učitelia, úžasní ľudia, skvelí riaditelia a presne. A títo ľudia robia aj dobrých študentov. Že veľakrát je to práve o tom vedení školy a o to, aké to vedenie má vôbec nastavenie voči svojim študentom a či je dobroprajné, veľkodušné pre svojich študentov, ako na nich nazerá. Ale poďme sa teda rozprávať o tých študentoch. Menia sa nejako v dobe, vyvíjajú sa nejako ich preferencie, ich záujem o vzdelávanie, prípadne o nejaké konkrétne odbory, konkrétne otázky? Tak asi žijeme v tej digitálnej dobe a toto je asi taký najciteľnejší rozdiel, že tie digitálne technológie poznačujú aj náš spôsob myslenia, aj náš spôsob komunikácie. A to asi, keď učitelia niekých rozprávajú o takom tom nudnom výraze tváre študentov, ktorých nič nebaví, alebo keď počujem učiteľku druhého ročníka, ktorá vraví, že jej deti sa tešia, kedy prídu domov, aby si mohli zahrať Minecraft a teda počas školy vôbec nedávajú pozor. To sú také smutné príbehy, že toto sa deje. A myslím, že ako spoločnosť potrebujeme viacej reflektovať. Nechali sme tomu akože voľný priebeh a neviem, či to bolo úplne zodpovedné. Lebo tie digitálne technológie naozaj akože zmenili aj spôsob myslenia, aj spôsob komunikácie a potrebujeme tomu nastaviť nejaké rozumnejšie hranice. Dobre, aj kvôli tomu slovu komunikácia sme tu, vy sa venujete špeciálnej téme kritické myslenie. Skúsme si teda rozobrať, o čom sa vlastne rozprávame, od akého veku a ako sú deti schopné myslieť kriticky a ako ich k tomu priviesť. Jedna taká zásadná vec, podľa mňa, ktorú si treba uvedomiť, že kritické myslenie nie je iba nejaký kurz, ktorý absolvujem a potom sa naučím kriticky myslieť. Nie je to učebnica, ktorú si prečítam a viem kriticky myslieť. Myslenie je vlastne najľudskejšia činnosť. Je to, čo nás líši od zvierat. A je to niečo, na čo má vplyv celý náš život a čo sa učíme v nejakom zmysle celý život. Ale samozrejme, tie kľúčové obdobia detstva a dospievania sú pre nastavenie nášho spôsobu myslenia kľúčové. Ale teda to, o čo sa snažíme, je učiť deti a študentov myslieť. Dobre myslieť. A dobre sa myslí, dobré myslenie si vyžaduje aj dobrú pamäť, aj schopnosť prepájať veci, aj logicky uvažovať, dávať myšlienky do súvisu. Vyžaduje si to aj nejakú pokoru k realite. Pretože na to, aby som mohol sa niečo naučiť, potrebujem vnímať, že tá realita tu je a ja ju chcem spoznať a chcem ísť hlbšie. Čiže je to veľmi, myslenie a dobré myslenie je komplexná vec, ktorá zahŕňa celú osobnosť a mohli by sme sa o rôznych tých aspektoch dlho rozprávať.
Ono sa hovorí, že myslenie nebolí, to je taká tá stará pravda. To práve nie je pravda. To práve nie je pravda. Ale to som sa chcel spýtať, do akej miery je to pravda, do akej miery tie deti majú a prejavujú záujem. A rozprávame sa vôbec o deťoch, alebo až o študentoch? Že dnes vlastne ľudia si myslia, že myslenie ako keby, že všetci myslíme. Že všetci ako keby nejak sme padli múdri z neba, ale vlastne tá štandardná naša pozícia je, že sme v podstate hlúpi. A myslenie je tiež nejaký sval, ktorý trénujeme, tak ako v telocvičniach trénujeme svaly, tak aj myslenie sa musí trénovať. A na to je tá škola, na to je tých 12 rokov vzdelávania. Od toho prvého ročníka, a však aj dávno predtým samozrejme to, čo dieťa absolvuje, je kľúčové, aby sa učilo myslieť, aby učilo sa organizovať myšlienky a spoznávať tú realitu komplexne, aby dokázalo rozlišovať veci, ktoré treba rozlíšiť. Čiže myslenie bolí, myslenie námaha. Ale zároveň je to radosť, lebo je to vlastne tá najľudskejšia činnosť. Dobre, skúsme si predstaviť situáciu. Som rodič, mám dieťa, o ktorom si myslím, že by teda možno potrebovalo viac spájať myšlienky do nejakých súvislostí. Ako by som mal postupovať a od akého veku by som to možno mohol riešiť? Ja si myslím, že v prvom rade dialogom so svojím dieťaťom. Že to je asi tá prvá škola kritického myslenia, ktoré môže už samotný rodič ponúknuť. Alebo akýkoľvek dospelý v rodine svojim deťom, vnúčatám. Čiže ten dialog s dieťaťom, neodsunúť dieťa nabok a viesť s ním dialog. A možno tak, ako každé dieťa, keď dvojročné, trojročné sa začne pýtať prečo, tak využívať presne túto otázku aj s tým dieťaťom spätne. Že OK, ale že prečo robíme toto takto? A využívať naozaj každú jednu situáciu, ktorá, či už je to, že varíme obed a prečo tam dávame soľ, alebo ideme teraz prvýkrát do školy a prečo berieme pani učiteľke kvietok. Každá jedna situácia vlastne dáva na priestor sa pýtať prečo a vysvetľovať a viesť dialog s dieťaťom. A zároveň rozumné pedagogické prístupy rešpektujú rôzny vek dieťaťa. Deti sa menia, mladí sa menia a tie rôzne veky si vyžadujú rôzny prístup. Malé deti, keď sa bavíme o prvom stupne základnej školy, sú ako špongie. Nasávajú fakty, radi sa učia aj básničky naspamäť, aj všeličo možné naspamäť. A to je ten vek, kedy by sme im to mali umožniť. A je to v poriadku. Aj v poriadku, keď memorizácia je na prvom stupni aj dôležitým aspektom pedagogického procesu. Keď sa deti naozaj naučia veľa faktov o tom svete, hoci možno tomu ešte úplne nerozumia. Aj to je príprava na kritické myslenie. Ale keď potom prídeme do druhého stupňa, keď už to dieťa, začínajúci puberťák, začne proste sa chce diskutovať, spochybňovať, tak tie pedagogické prístupy sa opäť musia zmeniť a musia umožniť to, aby to dieťa naozaj začalo diskutovať a riešiť, aby nebolo potrestané za to, že sa pýta otázky. A samozrejme, čím ideme vyššie, tak tým viac práve by mal byť v tom vzdelaní dôraz na diskusiu, na prepájanie, na vnímanie tej reality a hľadanie súvislosti, nie na memorizáciu. A diskusia s učiteľom, to znie výborne, ale ľudia možno mojej generácie a starší boli vychovaní v móde, že s učiteľom sa nediskutuje, čo povie učiteľ, to je vlastne pravda. A boli sme vychovávaní systémom, že teda áno, namemorujem sa nejaké učivo, odrecitujem to pred celou triedou a dostanem známku v nejakej škále. A asi toto nie je úplná cesta do tohto sveta. A podľa mňa toto je najhoršia možná cesta, ak sa bavíme o kritickom myslení, tak toto na druhom stupni, na strednej škole a už vôbec nie na vysokej škole nemôže byť hlavná pedagogická metóda. Pretože tým sa neučíme myslieť. Myslieť sa učíme vtedy, keď myslíme. A keď myslíme s inými ľuďmi a možno myslíme s tými, ktorým to lepšie myslí a možno tými v histórii, ktorí zanechali za sebou niečo, čo vydržalo test času, ktorých diela čítame, pozeráme aj po stáročia. Tí ľudia mysleli, boli to najlepší myslitelia, ktorí kedy chodili po tej planete. A keď chceme naučiť naše deti myslieť, tak ich potrebujeme dostať do toho kontaktu s tým najlepším myslením. Mnohokrát tak aj vnímame, že učitelia dávajú na takom zlatom podnose tie vedomosti a deti si to už iba potrebujú zobrať z toho zlatého podnosu, kde namiesto toho, aby naozaj už to samotné nasávanie vedomostí bol nejaký proces, pri ktorom musíme presne ten sval mozgový namáhať a naučiť sa niečo. A že to veľakrát takú prvú spätnú väzbu vždy dávame učiteľom, že vy potrebujete byť trošku taký lenivší učiteľ a nedávať to hneď na prvú tým študentom, ale skôr sa pýtať otázky, aby oni zapli tie svoje mozgové závity a začali oni premýšľať predtým, ako vy im dáte nejaký výklad. Tí učitelia asi tiež vychádzajú z nejakej mustry, ktorú majú roky naučenú. Sú schopní sa prispôsobiť takýmto novým trendom? Alebo do akej miery?
No my v projekte Akadémie veľký diel, my pracujeme s stredoškolskými učiteľmi aj so základoškolskými a prechádzajú cez naše tréningy, kde presne o to nám ide prepnúť sa z módu experta, ktorý odovzdáva vedomosti, na mód moderátora, sprievodcu, facilitátora. Ale samozrejme to sa neudeje na jednom školení dvojdňovom, je to proces. My potom sprevádzame tých učiteľov, vnímame ich, ako vyučujú nahrávky z ich hodín, dostávajú spätné väzby. Čiže ten proces, tá komunikácia je dôležitá a trvá nejaký čas. Ale dá sa a mnohí sú tým nadšení, mnohí povedia tí učiteľia, že konečne učím tak, ako som vždy chcel a túžil. Oceňujú to potom tí študenti, že to funguje, že má to zmysel. Len chce to ako prepnúť tú paradigmu, že ja som ten expert, ten odborník, ktorý proste tu nalieva niečo do teba, na to, že ja som tu sprievodca vo vzdelávaní. A zároveň nechceme hovoriť, že prednášanie alebo vysvetľovanie má samozrejme svoje miesto v školskom dni. Je látka, ktorú treba naozaj dôsledne vysvetliť, že ten učiteľ potrebuje byť expert, ale vedieme učiteľov k tomu, aby sa vedeli prepnúť a vedeli využiť tie momenty toho dialógu, tej debaty, kde už nepotrebujú oni prednášať, oni byť tí najmudrejší, ale pozývať do toho dialógu práve študentov, aby aj oni si zažili ten úspech. Že na niečo som prišiel ja sám, pretože vtedy sa deje ten krásny moment aj pre učiteľov, aj pre žiakov, študentov, kedy oni sami to odhalia. Vtedy si to o to viac zapamätajú a viac im to prenikne do srdca, by sa dalo povedať. Ste spomínali projekt veľkých diel. Skúsme si priblížiť, o čo vlastne ide a ako to celé funguje. Poď. Akadémia veľkých diel je vlastne projekt, ktorý pôsobí na školách už teraz vlastne 6. rok. Školský na základných aj na stredných, ktorý sa snaží prinášať mladým ľuďom veľké diela západnej civilizácie. To znamená, že študenti a žiaci so svojimi učiteľmi na školách diskutujú o filmoch, o rôznych literárnych dielach, dokonca o maľbách alebo o hudbe. A v rámci týchto seminárov diskusných odhaľujú rôzne veľké otázky, ktoré tie diela samotné ponúkajú. Čiže diskutujú, ako to už bolo aj povedané, so samotnými autormi, s Aristotelem, s Čechovom, s Tolkienom. Čiže idú do dialógu s týmito velikánmi a učia sa vlastne istú realitu o svete, o sebe samom, odpovedajú si na rôzne otázky, na ktoré vlastne aj oni sami hľadajú odpovede. Ako napríklad, čo je zmysel života, to je taká najčastejšia otázka, ktorá tak veľmi zaujíma našich žiakov, našich študentov. Máme odpoveď? No odpovede, my im väčšinou na to ponúkneme tie veľké diela, že nedávame im my tú odpoveď, ale ponúkame im veci, ktoré sú overené časom, aby oni vstupovali do dialógu, aby vlastne to aj úloha toho učiteľa, že učiteľ nedáva jasnú odpoveď, ale vedie dialóg a pýta sa tých žiakov, ale no tak čo nám hovorí napríklad Viktor Frankl v tejto knihe, alebo čo sa vieme naučiť z tohto filmu od Hitchcocka, čo zase v poviedke Doma od Čechova nám Čechov hovorí o vzdelávaní napríklad. Čiže stále je tam učiteľ ten, ktorý sa opiera o toho velikána a ktorý ukazuje študentom, že takýmto spôsobom sa vy môžete aj naďalej vzdelávať, že to nie je iba o tomto momente, o týchto 90 minútach na seminári, ale aj potom neskôr v živote. Čokoľvek budete čítať, tak takýmto spôsobom môžete viesť kritický dialog s autorom, pretože ten učiteľ sa aj pýta, no ale mal ten autor pravdu, nemal pravdu, súhlasíte s ním, nesúhlasíte? Čo na tom vás oslovuje? Čo to hovorí teraz pre vás do vašich životov? Znie to zaujímavé. Aký je záujem zo strany študentov, ale zároveň aj zo strany škôl? Minulý rok sme mali okolo 800 účastníkov vo všetkých týchto našich programov, čiže to je aj učiteľov, aj stredoškolákov, aj základoškolákov. A máme ambíciu to číslo zvýšiť ešte tento rok. Ten záujem za tých 5 rokov rastie každý rok. A tak naša ambícia je, aby rastol ďalej, pretože však ten potenciál, tá potreba je obrovská. My sme v úvode spomínali, že do škôl sa dnes vráti okolo 740 000 detí, žiakov a študentov. To číslo je pomerne také zanedbateľné. Ako ho zvýšiť, ako motivovať tých ľudí, aby sa nebáli možno zistiť, že ich vedomosti nie sú na takej úrovni, aby dokázali o sebe povedať, že vedia kriticky myslieť. Tak tá skutočná ambícia, ten ideál by bol, aby tento spôsob myslenia, ktorý my teraz v nejakom zmysle experimentálne a pilotne ukazujeme Slovensku, že funguje, aby inšpiroval
celý ten vzdelávací systém. Aby naozaj ten spôsob, ako sa vzdelá v našich kluboch akadémie, sa vzdelával aj na bežných hodinách. A do istej miery sa to deje v tom malom, cez tých našich učiteľov, ktorí keď aj prejdú tým našim tréningom a majú túto skúsenosť, tak začínajú aj svoje bežné predmety proste učiť inak, čo je svedectvo, čo máme od ich študentov. Ale samozrejme potrebujeme, ideálne by bolo, keby toto sa rozšírilo na viacej učiteľov, viacej škôl a celý ten vzdelávací systém, ktorý potrebuje zmeniť trochu ten spôsob uvažovania o učení a vzdelávaní. Čo samozrejme nie je vec, ktorá sa deje zo sekundy na sekundu. Nie? Že aj ten samotný učiteľ, my vidíme na tých učiteľov, že aj oni sami si museli prejsť istým procesom, kým si to zobrali za svoje a začali tým ako keby až dýchať na tých svojich bežných hodinách. Takže je to dlhodobejší proces, nedá sa to z roka na rok zaviesť, ale hej, my máme takú nádej, teda vidíme tú nádej, že ako sa tí učitelia menia v rámci, keď to začnú takýmto spôsobom učiť, ako sú oni z toho šťastní a ako na druhej strane aj tí žiaci zrazu tá škola nie je, že zase máme nejaký predmet, ale konečne máme akadémiu, teším sa. Asi nie vždy je treba vymýšľať koleso a teplú vodu. Predpokladám, že ak nie je celý, tak časti tohto projektu sú prevzaté z nejakých podobných aktivít v zahraničí. Je to tak, ako to funguje za hranicami? No, tento projekt je nami vymyslený tu na Slovensku. Je to Made in Slovakia, ale samozrejme... Hádam ho preberú od nás potom. Už sa to deje. Už sa deje aj to, že to preberajú aj iní. A javia o to záujem. Teraz s Anglickom komunikujeme, v Lotyšsku sme mali nejakých záujemcov. Však sú to lastovičky. Ale samozrejme, že sme nevymysleli žiadne koleso. Používame diela, ktoré sú diela klasického dedičstva svetového, aj slovenského. A robíme a pracujeme metódou, ktorá je bežná aj na mnohých školách, univerzitách po celom svete. Máme samozrejme nejaké konkrétne inšpirácie my v Anglicku, v Amerike, kde sme my sa najviac inšpirovali, ale teda konkrétne tento projekt sme vymysleli pre Slovensko my. Ja mám v podkladoch napísané, že komunikujete aj s Harvardom nejakým spôsobom, tak skúsme povedať, že ako? A tak tam spolupracujeme s jednou profesorkou, Karen Bolin sa volá, a pri nej sme sa veľmi inšpirovali. Ona má takú knihu, ako učiť charakter práve cez literatúru. A tak keď vznikala Akadémia veľkých diel, tak sme sa vlastne s ňou skontaktovali a odvtedy sme vlastne celkom aj takí, že priatelia, už nás dokonca aj navštívila na Slovensku. No a ja som už bola aj pred 2 rokmi pri nej v Bostone a teraz tento rok som tiež bola s ňou, čiže tam je taká veľká inšpirácia práve aj u nej a taký dialog, ktorý s ňou vedieme a sa s ňou radíme, ale potom sú tu aj ďalšie inštitúcie alebo ďalší ľudia aj v Anglicku. Čiže aj, ale čo je ešte možno taký unikát v rámci týchto všetkých programov, lebo áno, že podobné programy existujú aj v zahraničí, ale väčšinou pracujú iba s literárnym textom. A že sústredia sa na knihy. A čo je unikátne v Akadémii veľkých diel, že tam má viacero žánrov, že sa používa aj film, používa sa aj hudba a používa sa dokonca maľba. Čiže všetky veľké príbehy v týchto rôznych žánroch, ktoré oslovujú, či už sú to žiaci, študenti, alebo ich učitelia, dospelí. Nás to inšpiruje samých, že nás ten projekt robí lepšími ľuďmi. A tým pádom asi zasahujete širšie spektrum, predpokladám. Áno. My sme dnes spomínali vlastne jednu zásadnú skupinu ľudí. Spomínali sme žiakov, študentov, spomínali sme učiteľov, ale zostali nám vysieť rodičia. A asi do veľkej miery závisí, ako sa rodičia postavia k tejto problematike a ako to deti preberú, pretože je logické, že deti preberajú názory dospelých a v prípade, že tí dospelí majú problémy s myslením a s kritickým myslením, tak asi to je pomerne ťažké očakávať v rodine a tým pádom od toho dieťaťa. Tak v tom veku na strednej škole sú rôzne prípady. Sú aj prípady, kedy ten rodič povzbudí študenta a študent aj pod vplyvom rodiča sa zapojí. Ale potom sú prípady, kedy to je naopak, že vlastne v takej rebelii voči rodičom sa študent zapojí. Alebo práve rodič by chcel, ale radšej to nechce povedať dieťaťu, lebo keby povedal, tak potom by sa dieťa neprihlásilo. Čiže tých príbehov podľa mňa je to dosť pestré. A máme aj tie pekné príbehy o tom, ako naozaj, že rodič nám napíše, že aké to bolo obohatenie pre ich rodinu, lebo si spolu pozreli ten film a diskutovali, alebo teda to dieťa prinieslo domov tie témy, ktoré diskutovali na tom klube. Je tam trošku rozdiel pri základoškolákoch, že tam pri základoškolákoch vidíme, že rodič zohráva väčšiu úlohu ako pri stredoškolákoch. Ale máme aj taký program práve, voláme to, že Akadémia pre kolegov. A je to tiež na školách a do toho sa môžu zapojiť učitelia
učitelia môžu vlastne otvoriť klub akadémie pre svojich kolegov, ale veľakrát tie školy do toho prizývajú aj rodičov. Čiže samotní rodičia sú takí, že ja chcem tiež absolvovať niečo také, ako môj syn, dcéra absolvovala, pretože sme mali veľmi dobré debaty o tom. Oni niekedy až tak čakajú, že kedy ten syn príde domov a porozprávajú sa, že ako to teda nakoniec dopadlo na tom seminári, ako ste to rozdiskutovali spoločne. Takže áno, veľmi záleží samozrejme od rodiny, z akej sa aj študent alebo žiak pochádza. Je skvelé to, čo robíte, pretože aj vďaka vám vlastne tie rodiny nachádzajú spoločné témy Dialóg, a vedia áno. diskutovať aj o iných ako úplne bežných veciach. Áno. Aj učiteľia, presne toto sa deje pri učiteľov, to je také zaujímavé, nie? Že keď si predstavíme zborovňu a zrazu do tej komunity učiteľov už neprídu iba tie každodenné starosti, kde proste riešime problémy so žiakmi, ale zrazu majú tému, ktorá úplne vytrhne z toho bežného sveta, že v niečom je to vlastne až taká relaxačná terapeutická vec, tieto diskusie o príbehoch. A to sme možno nespomenuli, že že my sme vlastne príbehové bytosti ako ľudia. Málo o tom hovoríme. A to čaro aj týchto veľkých diel, tých 4 žánroch, o ktorých hovoríme, je, že prinášajú príbehy. A my sa ponárame do tých príbehov a tam sa dejú veci, ktoré oslovujú srdce. Že niečo iné vedieť, že Dostojevský napísal Bratov Karamazovcov a neviem vymenovať ďalších 10 diel, ktoré napísal. A niečo iné je reálne si prečítať tú knihu. A ešte niečo úplne iné je prečítať si tú knihu a odiskutovať s ňou o nej s inými, ktorí ju čítali. To je ako dať tretí rozmer dvojrozmernému dielu. Dostáva to úplne iný akože zmysel pre môj život a pre náš vzťah v tej partii. A do akej miery sa stretávate s tým, že ľudia, pre ktorých tieto aktivity robíte, tak sú schopní ako keby navnímať všetky tie veci? Predsa len dnes je taká doba, že ja mám nejaký názor, veľa ľudí je presvedčených o tom, že tento názor je úplne správny a je nemenný a nehodlám na tom nič meniť. No, tak to je presne taký jeden dialog, ktorý tiež vedieme aj so žiakmi a s učiteľmi. Že každý môže povedať aj v tejto diskusii a na týchto seminároch svoj názor, ale to neznamená, že každý názor je úplne správny. Pretože to dielo má isté mantinely, nejaké interpretácie, za ktoré sa nemôžeme dostať, lebo ak by sme sa za nich dostali, tak už meníme to dielo. A my to voláme, že ideme tak ako keby mimo záhrady toho diela. A vtedy vedieme väčšinou učiteľ, čo najviac funguje, keď sa pýta študentov alebo žiakov, OK, ale že kde to vidíme v tom diele? Že ty síce tvrdíš, toto je tvoj názor, ale že skús ho podložiť, ja neviem, v ktorej scéne filmu sme to videli, alebo kde na tom obraze to vidíš, v ktorom riadku toho daného textu sa vlastne hovorí o tom, čo ty hovoríš. A že to je veľmi jednoduchá metóda, ako vieme aj viesť k tomu kritickému mysleniu. Že nie každý názor je rovnako hodnotný. A zároveň, keď vlastne mám tú skupinu ľudí, v ktorej čítame to isté a každý to vidí nejak inak, čo je na jednej strane zaujímavé, obohacujúce, ale na druhej strane to núti trochu akože reflektovať, že vidím to ja akože správne, alebo je tá interpretácia toho môjho spolužiaka lepšia. A ktorá z tých interpretácií sedí viac. A samozrejme, pri dielach umeleckých je často viacero možných interpretácií, legitímnych, ale ako povedala Mirka, nie je úplne všetky. Keď niekto prečíta Ľadovú kráľovnu, rozprávku a povie, že Ľadová kráľovna bola pozitívna postava, však to bola skvelá baba, no tak trochu nenačítal tú rozprávku. Tak poďme naspäť. Čo v tej rozprávke, akú rolu zohráva tá kráľovna, o čo ide. Že aby som mohol aj potom kritizovať akékoľvek dielo, potrebujem ho najprv prečítať, potrebujem ho najprv pochopiť. A aj to je proces učenia sa myslieť. Čiže ak tomu dobre rozumiem, tak vy vlastne nevediete k správnemu názoru, ale k vlastnému názoru. K vlastnému názoru, ale naozaj takému, že poctivému, prežutému názoru. Že to nie je iba o tom, že teraz som si narýchlo prečítal Snehovú kráľovnu napríklad a hneď v zapätí to poviem, že to bolo o ničom. To je taká rozprávka. Ale že OK, že poďme do toho dialogu, že prečo si myslíš, že to bolo o ničom? Že poďme sa na to pozrieť. A všetci si myslíte, že to bolo o ničom? A teraz ďalší žiaci povedia, že nie, mne sa to strašne páčilo. Áno, a čo sa ti na tom páčilo? A teraz začína tam ten dialog a zrazu ten študent, ktorý na začiatku toho seminára povedal, že to bolo o ničom, že to je taká rozprávka. A zrazu končí ten seminár s tým, že ja si to vlastne ešte raz si to prečítam, lebo ja som to asi nepochopil. Tak, ako ste to ja som tam vôbec nevidel tie veci, ktoré ste tam videli vy. A toto je to super. To je ten aha moment. To je ten moment učenia, kedy vlastne v nejakej sebereflexii dojde k tomu, že ja som vlastne, myslel som si, že som frajer a že to všetko vidím a viem, ale že tu je hĺbka, ktorej som ani netušil.
A podľa mňa toto je aj to, čo vlastne potrebujeme všeobecne v našej spoločnosti. Tak viac rešpekt k tej realite, rešpekt k hĺbke, istú pokoru a trochu pochybnosť o tom, že či ten môj názor je ten najsprávnejší a že minimálne si potrebujem vypočuť tých ostatných. Pokoru je také uznanie, že aj ten môj spolužiak môže mať iný názor a možno aj lepší názor a ja sa od neho môžem učiť. A že taká, by som povedala, že naozajstná až akademická pokora, že nie vo všetkom môže byť ten môj názor správny a ten spôsob myslenia, do ktorého pozývame práve cez príbehovosť, učí to, že stále sa pýtaj, že či naozaj je to takto. Lebo to, ako nazeráme aj na ten veľký príbeh dnes, už s inou skúsenosťou životnou na ňu budeme nazerať o 10 rokov. Že to je aj tá sila tých veľkých príbehov a veľkých diel, že ten príbeh rastie spolu s nami. A že my, keď sme starší, tak tam vidíme opäť ďalšie veci, ktoré sme predtým nevideli. A môže to mať v podstate otvorený koniec, takisto ako táto debata. Ešte pred úplným záverom, v prípade, že nás pozerá niekto, kto je študent, žiak, rodič alebo učiteľ a chcel by sa zapojiť do projektu, skúsme mu dať nejaký návod, nejakú inštrukciu, ako na to. Budeme veľmi radi, ak sa zapoja. Na našej webovej stránke akademiaveľkýchdiel.sk nájdu aj taký zoznam škôl, na ktorých tento rok otvárame kluby, kde sú už vyškolení učitelia. Ale ak by sa tam náhodou nenašli, tak nech nám pokojne napíšu. Tam je inštruktáž na webke, že ako. A môžeme ich ešte vyškoliť, môžeme im ešte pomôcť otvoriť takéto niečo aj na ich škole. A budeme sa tešiť, ak sa to podarí. Tak si vyčistíte e-mailovú schránku. Našimi hostiami boli Miroslava Duránková a Martin Luterán. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem pekne.